Vy sám, když se řekne obchod budoucnosti, jak byste si ho představoval, co by podle vašich představ bylo ideální? No, môj názor je taký, že obchod budúcnosti by mal stále plniť jednu funkciu a to je ideálny trojuholník. To znamená spokojný výrobca, spokojný obchodník a spokojný zákazník. To je tá ideálna trojkombinácia. A mal by to byť obchod, ktorý má jasný záväzok voči zákazníkovi, že nikdy nezlyhá v žiadnych službách. A to je podľa mňa veľký záväzok, pretože služby dnes sú podľa môjho názoru tou najhoršou petou, ktorú obchod má, pretože všetci máme tovary, všetci máme ceny, ale kvalita služieb tá stále pokulháva, by som povedal po česky. Obecně lze určitě říci, že na Slovensku a konkrétně v Bratislavě blízkost Vídně může činit určité konkurenční problémy. Je to tak, nebo se mýlím? No je to presne tak, nemýlite sa a dá sa povedať, že tento problém sa prejavil v úplnej nahote po tom, čo sme zaviedli menu euro, kedy zákazníci dokážu veľmi jednoducho porovnávať ceny, služby, kvalitu, pretože si to vedia prepočítať na tú menu svoju, ktorú majú v peňaženke. A my si robíme prieskumy a dnes to vychádza tak, že v tom najbližšom mestečku, čo je pri Bratislave, a to mestečko sa volá Heimburg, je zhruba 80% parkovacích miest obsadených slovenskými značkami, čo je veľmi vysoký podiel a to sú naši zákazníci. Je z toho cesta nějaká ven, jak na to budete reagovat? Áno, je z toho cesta samozrejme, pretože všetko má svoju príčinu a teda aj dôsledok. Toto je dôsledok a príčina je podľa nášho názoru v tom, že kvalita, ktorú ponúkajú rakúske obchody, ktoré sa nachádzajú aj na Slovensku, pretože tie konkurenčné reťazce sú aj u nás, ale spôsob komunikácie, služby a možná šírka sortimentu a kvalita tovaru je tam v pomere cena kvalita trolinku vyššia. Takže naša úloha je dnes skúsiť na Slovensku vytvoriť konkurenčné prostredie aj z tohto titulu, čiže zamerať sa viac na kvalitu. Když byste měl být konkrétní a zmínit třeba některé marketingové kroky právě v této oblasti, kdy se budete víc věnovat zákazníkům, co by to bylo? Chceme ísť viac do služieb, to znamená skúsiť zákazníka osloviť tým, čo nie je štandardné, to znamená nie cenou, ale skôr kvalitou služby. Skúsime sa aspoň trochu priblížiť kvalite výrobkov, ktoré predávajú vedľa o tých pár kilometrov ďalej. A musím povedať, že veľa slovenských výrobcov už na to reaguje a sú ochotní tú kvalitu výroby ako naozaj zabezpečiť, i keď tá cena bude trolinka vyššia, ale tí zákazníci sú ochotní na to reagovať.